30. júna bolo v priestoroch divadla Holíckej besedy opäť plno. O nedávnom pokuse vystúpiť na najvyšší vrch sveta Mount Everest prišiel porozprávať Holíčan Vlado Štrba, ktorého na expedícii sprevádzal priateľ Zoltán Pál. Ako je známe, výstup sa nepodarilo dokončiť. 9. mája oboch prekvapila lavína a uväznila ich vo výške 7200 metrov nad morom. Počas samotného výstupu, ktorý sme začali absolvovať toho začiatkom mája, po ukludení počasia, sme vlastne nastúpili do steny a v podstate nejakých 7000 metrov sa okolo obeda na nás zosypala taká väčšia prachová lavína. Po tejto lavine sme im s dozvolom sme ešte nejaké 3 hodiny ďalšie bez problémov liezli a sme došli do bivakovacieho miesta a až tam začal vlastne ten problém, ktorý sa potom tak prezentoval tu na vonok. Problém bol z toho, že v podstate tá prachová lavína, ako som spomínal, mali sme ju všade. Nasypanú pod bundou, pod čiapkou, pod okuliarmi, no a v podstate už keď sme boli na tom bivakovacom mieste, tak po večerných hodinách sa Zolo začal sťažovať na to, že ho začínajú strašne rezať oči a páliť oči a keď zavrie viečka, že je to ešte horšie, ako to mal predtým. Po nejakých 2 hodinách už začal mi hovoriť, že Vlado, že začínam vidieť ako cez mliečne sklo. Takže sme asi usúdili, respektíve vydedukovali, že tá prachová lavína, tie drobné kryštáločky snehu a ľadu sa mu dostali pod okuliary, dostali sa mu do očí a na, nie že 100%, ale na 1000% mu to podraždilo očné nervy, spojivky, pretože očné bielka sa mu začali zalievať do krvi, takže tam začal ten problém. V podstate podraždilo mu to očné nervy a v takej výške, v tých 7250 sme bivakovali, v podstate s takým sa nedá už nič extra riešiť, pretože už keby sme išli aj vyššie, tak ten zdravotný stav by sa len zhoršoval, takže sme museli začať riešiť, že ako z tejto kvázi šlamastiky rýchlo vycúvať. Horolezci SMS správou upovedomili ľudí v základnom tábore o vzniknutej skutočnosti i zdravotnom probléme jedného z nich. Požiadali o vrtuľníkový špeciál, schopný letieť aj do výšky nad 7000 metrov, v akej sa práve nachádzali. Okolo 3:30 nám došla zase SMS-ka na satelitný telefón s tým, že teda ten vrtuľník nepriletí, že až taký špeciál momentálne k dispozícii nemajú a majú len vrtuľník, ktorý doletí tých 6500 teda do druhého výškového tábora. A že nám posielajú 4 nepálskych záchranárov. 4 ľudia, keď nastúpia, začnú dupať, tak sa to vysype s vysokou pravdepodobnosťou, takže sme sa rozhodli, teda, že na to si teda istotne nátriko 4 ľudí nezobereme, tak sme začali sami od tej 4. hodiny zostupovať. Za nejaké 2 hodiny sme takto zliezli, sme 600 metrov zase dolu, kde sme sa už s týmito 4 Nepálcami stretli, ktorí nám išli oproti. Za nejakú 3/4 hodinu sme zase boli naspäť v druhom výškovom tábore, a kde sa už teda doktor postaral Zolovi o oči. Nakvapkal mu do toho niečo, zabalil mu tie oči, celú noc bol so zaviazanou hlavou. No a ráno sme už len počkali na vrtuľník, ktorý nás viezol až do Katmandu, do nemocnice. V súvislosti s tým, teda, čo sa stalo a o čom teraz hovoríme, neľutujete vaše rozhodnutie vydať sa na Everest tou ťažšou Bonningtonovou cestou? Istotne, tak toto istotne nie, pretože akože tú ťažšiu cestu sme išli hneď od začiatku, pretože vo všeobecnosti sa vie, že cez tou normálnou cestou na vrchol Everestu, ktorá ide cez južné sedlo, ročne vystúpi od 500 do 1000 ľudí, hej, takže ako veľká masa, všetko sú to v podstate klienti komerčných expedícií, takže toto nás rozhodne nelákalo, ako postupovať doslova do písmena už v dnešnej dobe v zástupe na vrchol. To istotne není nejaké naše moto, preto sme si vybrali aj túto cestu, Bonningtonovú ťažkú cestu, športovú, hodnotnú. Keby sa nám to bolo podarilo preliesť, tak malo by to istotne celku solidnú odozvu, aj keď už aj toto už malo odozvu, pretože v tej stene sme boli po 28 rokoch. Čo tam bol pred nami niekto? Aj keď sme si to azda všetci úprimne želali, vlajka mesta Holíč na samotnom vrchole Everestu zatiaľ viac nebude. Vlado so Zolom sa o to však pokúsia opäť na budúci rok. Tak vlajku Holíča som vyniesol v rámci tej prípravy na Merapik, takže 6467 metrov bola, viala, je to odfotené, nafotené. No a či bude vliať vyššie, tak budem sa snažiť, pretože máme pláne tento kopec atakovať na budúci rok opäť.
Takže v rovnakej zostave, v rovnakom časovom intervale, s rovnakým plánom, ako sme mali tohto roku, pretože sa nám to vyslovene osvedčilo. Obaja horolezci už teraz začínajú oslovať sponzorov, priateľov a známych so žiadosťou najmä o peňažnú podporu. Výstup na Everest je mimoriadne finančne náročná záležitosť. Teraz som si to doma nejako spočítal, tak výprava nás vyšla vyše 76 000 eur na dvoch ľudí, čo je teda akože dosť veľké finančné sústo. Vlado sa na budúcoročný výstup pripravuje aj po fyzickej stránke. O pár dní ho čaká Grossglockner, najvyšší vrch Rakúska, a potom sa pokúsi už po 18. raz úspešne zdolať Mont Blanc. Do konca roka chce potešiť aj svojich priaznivcov a priblížiť im výpravu na strechu sveta publikáciou či DVDčkom. Istotne by som sa chcel poďakovať všetkým podporovateľom, ktorí ma na tejto výprave podporovali, či je to už samotné mesto Holíc s primátorom Zdenkom Čambalom, či VUC Trnava, či že boli poskytnuté priestory divadla rodiny Švrčkovi, kde som už predtým mohol niečo prezentovať, malých podporovateľov. Tých drobných podporovateľov bolo nejakých 585 ľudí, takže ako je to veľká masa a bolo medzi nimi aj hodne holičanov. Takže tým všetkým ďakujem. Takže som chcem osobne poďakovať takouto cestou všetkým holičanom za to, že ma podporili a verím, že ma aj podporia aj na budúci rok.